prehľadku takéhoto showroomu Loxon by som odporúčala všetkým ľuďom. Bez hľadu na to, či majú záujem o technológie alebo nie, pretože táto prehľadka ich môže presvedčiť o tom, že Loxon je správna voľba. Návštevu tohto showroomu by som odporúčal či už mladým alebo starším ľuďom, proste všetkým, ktorí si plánujú zriadiť novú domácnosť, postaviť nový domček, aby videli, kam postupil svet v týchto technológiách. Mňa veľmi zaujalo sklápanie tých žalúzí a v podstate ja som energetik, takže energetická bilancia. A núku dosiahnuť akože v novom dome bez takýchto vecí podľa mňa je veľmi ťažké. Myslím si, že najpodstatnejšie je fotovoltaika a natáčanie sa tých žalúzií a vlastne ten tepelný komfort a úspora energií. Čo sa mi veľmi páčilo, bolo tlačidlo Touch Surface, ktoré je vlastne zabudované priamo v kuchynskej linke a čo ja vlastne z ženského pohľadu veľmi oceňujem a môžem takto ovládať systém Loxon aj priamo pri varení špagiet napríklad.